Dovolte mi v prvom rade poďakovať sa za túto možnosť, za možnosť vystúpiť na podujatí praktických lekárov. My pokladáme spoluprácu s praktickými lekármi za absolútne kľúčovú z toho dôvodu, že choroby pečene nebolia. Pacienti neprichádzajú aktívne ani do ambulancií praktických lekárov, ani do našich a sme skutočne viazaní na vyhľadávanie týchto pacientov. Tu majú zbrane v rukách práve naši kolegovia praktickí lekári, ktorí majú možnosť jednak urobiť preventívnu prehliadku, jednak využiť možnosti sonografického vyšetrenia brucha a urobiť ten prvý screening pacientov. Je relatívne málo pacientov, ktorí v konečnom dôsledku budú potrebovať našu starostlivosť, takže praktický lekár nám je veľmi nápomocný aj v sledovaní samotných pacientov. Ak my nezachytíme pacienta včas vo fáze jeho asymptomatickej, to znamená, keď je bezpríznakový, liečíme už pacienta vo fáze komplikácií. Táto liečba už je podstatne menej efektívna, je podstatne náročnejšia aj z pohľadu financií, aj z pohľadu potrieb hospitalizácie a náročnosti pre samotného pacienta. Veľmi sa tešíme z aktivity mladých praktikov, pretože náš záujem je rovnaký. My v rámci Slovenskej hepatologickej spoločnosti momentálne aktívne kreujeme pracovnú skupinu mladých hepatológov. Náš cieľ je, aby sme naozaj vytvorili sieť ľudí, ktorí praktizujú hepatológiu v dennej praxi. A preto nás teší aj záujem z druhej strany, zo strany praktických lekárov, kde práve naozaj nastupuje tá mladá generácia, ktorá už prevezme opraty na svoje plecia a budeme schopní sa zosieťovať, vytvoriť sieť praktických lekárov, špecialistov, hepatológov. My sme v kontakte aj s našimi kolegami internistami, ktorí takisto nám s istou skupinou pacientov vedia byť veľmi nápomocní.